Husár ten je na hosťovaní z VKP Bratislava. A teraz, keď nie s mečom, tak blokmi zabezpečuje bod pre svoje nové družstvo v tejto sezóne. Takisto sa vrátil z rakúskeho pôsobenia. Husár zablokovaný, Kašper zatiaľ pesť na znak výhry nad týmto univerzálnym hráčom Prešova. Zatiaľ obidvaja nahrávači Prešova dosť nepresne nahrávajú. My akurát sedíme na takej pozícii, kde to vidíme. Tie lopty sú raz veľmi tesne na sieť, raz sú ďalej od siete. A ťažko sa je presadiť potom proti bloku, ktorý je agresívny a ktorý presahuje na druhú stranu. Husár znova urobil chybu, tento raz vystrelil loptu do autu. 24-12. 12 setbalov v prvom dejstve štvrtého finálového stretnutia medzi Prešovom a Humenným. V sérii, ktorej vyhrávajú Humenčania už 3-0. A svoj druhý slovenský titul si môžu priblížiť už po tejto výmene. Obetavo Javorčík udržal loptu v hre. Milan Hriňák takmer dostal do úzkých protivníkov. Husár, jeho štvrtý útok v krátkom čase a druhý úspešný. Zatiaľ nahrávači prešovského družstva menej využívajú beňu, ale popravde ani veľa možností na to nemajú. Milan Hriňák už bol na zemi. Tá nahrávka prišla neskôr, ako bol on vo výskoku. Napriek tomu prekvapil blokárov, ktorí už možno vo vidine konca setu ani príliš neskákali na ten ulievaný úder od Hriňáka, znamenajúci koniec setu. Hladké víťazstvo 25-13 po úvode, v ktorom sa obe družstva delili o jednobodový náskok. Napokon Humenčania odskočili na výrazný rozdiel, ktorý napokon znamenal aj výrazný koniec v prvom sete. 25-13. Prešovčania budú mať čo robiť, aby oddialili koniec finálovej série. Pre Prešov je veľmi ťažká situácia, pretože prehrávajú 3-0 v sérii. Včera na domácom prostredí, kde chceli určite uhrať lepší výsledok, prehrali 3-0 a teraz musí prísť na lavičke určite motivácia vyhrať aspoň jeden set a potom sa posunúť ďalej, skúsiť vyhrať ďalší zápas. Tu sa pozeráme na štatistiky prvého setu. Samozrejme, zaujímavá je štatistika podaní, že len 3 chyby Humenčanov, dá sa to tak povedať, ktorí tvrdo útočili svojim podaním a snažili sa tlačiť podaním. A pri tejto štatistike je to celkom úspešné podanie. No a pozrime sa aj na úspešnosť blokov. Paradoxne, keď ste si predtým všimli, úspešnejší boli na príjme podania Prešovčania, ale keď sa pozrieme na útok, tak 9 chýb na útoku po lepšom príjme ako Humenčania, to je veľmi zlé číslo a s takýmto číslom sa nedá vyhrať. Myslím, tam bolo 29% na útoku. Proste to sa s takýmto útokom sa nedá vyhrať a útok rozhoduje vo volejbale. Aj napriek tomu, že tá štatistika príjmu možno hrála v prospech Prešovčanov, samozrejme je to taký subjektívny pocit toho, ktorý robí tú štatistiku, ale myslím si, že tá štatistika bola v poriadku, pretože Humene malo viacej problémov s príjmom platiaceho servisu a je pravda, že Prešov myslím dostal 2 ESA, priame body, ale v globále ten príjem nebol zlý, ale bohužiaľ ten útok je katastrofálny. Boli tam aj vlastné chyby v útoku, neboli to len chyby, ktoré boli nejaké pod tlakom urobené, ale jednoducho aj v situáciách, keď mali smečiari od kolikov zabezpečiť bod, zlyhali. Či už to bol Červeňák, či to bol Žilka, alebo aj Husár. Jednoducho tá kvalita útoku
na prešovskej strane zaostalo za kvalitou na humenskej. Milanovia, Hriňák a Javorčík od kolikov, spolu s nimi Jakubov ako diagonálny hráč sú jednoznačne nad svojimi supermi na druhej strane siete. A to nehovorím pri blokároch. Tréner Šalata verí v základnej zostave, ktorá začala aj prvý set. Takže opäť je tam Halaj. Javorčík vykryl zadu v poli loptu. Izerák nahrával Hriňákovi a táto spolupráca nevyšla na zmar. A znova pri Tomášikovom servise 4 hráči v prihrávačskej línii. Humenné hra v pohode, to je vidieť, že si dovolí aj boli, chytí lopty, so servisom urobiť tlak, hoci teraz Tomášik pokazil, ale hrá veľmi, veľmi dobre. Beňa pritvrdil, ale Humenčania si poradili aj s touto výzvou, ktorú poslal na druhú stranu siete najskúsenejší Prešovčan Peter Beňa, 32-ročný prihrávajúci smečiar. A 24-ročný rodák zo Starej Ľubovne Milan Hriňák takmer získal priamy bod, ale Prešovčania ešte ostávajú vo výmene. Javorčík ju ukončil cez Malinu, teda nižšieho z dvojice blokárov. Spoločne s Faronom boli vo výskoku proti Smečiarovi v humenskom drese, ale neúspešný. Hriňák tentoraz skúsil plachtiaci servis na Váhovského, ten ho ale vykryl. A Žilka vytúka Jakubovové bloky. Teraz to bola veľmi krásna akcia, veľmi dobrý príjem. Halajová rýchla nahrávka do zóny 4 a prakticky jeden blok už nebol problém pre Žilku. Faron, ten má taký zvláštny postoj pri podaní, taký bočný, ale jeho servis je pravdepodobne najnebezpečnejším z prešovskej strany. Ale už nebude pokračovať v tejto hernej činnosti, pretože Jakubov bol úspešným blokárom. Ten servis je nebezpečný, lebo ako som spomínal, tá lopta veľmi dobre plachtí a zároveň aj rýchlo klesá dole, veľmi ťažko sa primráva a hlavne hráči nie sú zvyknutí na takýto servis. Izerák zamestnal Žilku. Malina dočahoval loptu a len s obťažami ju prehodil na druhú stranu. Napokon ale záslov Poláka, ktorý zablokoval a vykryl stred siete. Prešovčania znižujú stav na 3-4. Tomášik bol nútený nahrávať bagrom a Polák na bloku postavil veľmi dobré blok. Malinov kvalitný servis, ktorý mal za úlohu odtiahnuť útok, ale napokon to bol stredový hráč, ktorý útočil. To je škoda, že Halaj ako krajný hráč, pretože príjem bol posunutý viacej do zóny 4 a ako krajný hráč mohol pomôcť blokujúcemu stredovému hráčovi a mohla byť väčšia šanca na úspech v tejto akcii. Jakubov do autu, aj keď sa to zdalo v prvom momente, že to bude lopta ďaleko do autu, napokon to skončilo v rohu tesne za čiarou. Humenčania zvyšujú kvotu pokazených podaní. V tomto sete pri 5 získaných bodoch majú 2 pokazené. Ale môžu si to dovoliť. Rozdiel aj medzi Humenným a Prešovom je v obrane na sieti. A to sú tie skúsenosti z Mevzy, kde proste musíte blokovať od stredu viacej, pomáhať stredovým hráčom a
tí hráči sú na to navyknutí. Teraz Tomášik sám blokujúci, smečiar Peter Beňa ho obišiel, ale dobre postavený Vajda vykryl smer útoku a Vajda tento raz narazil na Tomášika, ktorý tam bol spoločne s Kašperom. Opäť veľmi ťažká nahrávka, veľmi ťažká situácia pre smečiara. Tá lopta je veľmi tesne na sieti, nie je dostatočne vysoká a ťažko sa smečiar presadzuje proti bloku na kraji sieti. Hriňák dobre pripravený na alternatívu ulievky na druhú stranu siete. Humene uteká Prešovčanom na rozdiel 4 bodov, 8-4. Tomášik zatiaľ hraje pestrejšie, aj má z čoho hrať, má aj lepší výber hráčov, s ktorými môže hrať. Obidvaja smečiari sú veľmi dobrí, diagonálny hráč Jakubov. A to je o to ťažšie sa bráni Prešovu týchto hráčov, pretože tam hrozí z každých pozícií nebezpečie. Teraz zahrali veľmi útok spoza útočnej čiary, tzv. Pipe. A ten sa veľmi ťažko bráni, keď je dobre zahrať. Môžeme si priblížiť bodové skóre samotných hráčov, tak najviac útočil, ako už býva zvykom na humenskej strane, Miroslav Jakubov 8-krát dostal príležitosť do Tomášika zaútočiť. 5-krát zložil loptu, zatiaľ najviac bodov, ale dosiahol Milan Hriňák. Ten takisto útočil 8-krát a 6-krát dokázal zabodovať. No a na druhej strane je v tomto smere mizerná bilancia, pretože Marek Malina 7-krát útočil, Ludovič Žilka 6-krát. Malina získal svojím útokom len 3 body a Žilka 2. Takže aj tu je úspešnosť nielen celková pre mužstvo, ale aj osobná s veľkým rozdielom pri porovnávaní humenských a prešovských smečiarov. Beňa do autu cez pásku, znova radosť na humenskej strane. Včera Beňa zahral veľmi dobrý zápas, zatiaľ dneska sa mu nedarí. Ešte ani jeden jediný bod. A prišla reakcia trénera Šalatu. Namiesto tohto skúseného smečiara prichádza Erik Digaňa. 21-ročný hráč, ktorý takisto má za sebou aj humenské skúsenosti. Javorčík, presný servis, dokázal dostať Váhovského do pohybu. Táto nahrávka takmer spoza zadnej čiary bola príliš dlhá na Jakubova a Humenčania na to doplatili. Veľmi veľká škoda, pretože Hriňák veľmi dobre zapracoval v poli, odstúpil si na útočnú čiaru, perfektne nechal loptu na svojej strane, ale bohužiaľ nahrávka od Javorčíka bola veľmi nepresná na Jakubova. Ale Humenčanov to samozrejme nemusí mrzieť. Svoj náskok si udržujú, vyhrávajú 10-5. Znova nadrazený útok. Tomášik takticky veľmi dobre ukázal dostatočné sebavedomie. No, táto lopta je pre mňa, rozhodcovia to veľmi málo pískajú, ale táto lopta bola po príjme podania a tie Tomášikové prsty neboli veľmi čisté. A lopta prichádzajúca z vlastného pola nemôže byť blokovaná. Čiže ak rozhodca toto posúdil ako čisté hranie prstami, je to v poriadku. Mne sa veľmi čisto nezdáva a blok to nemohol byť. Blok to nebol celkom určite. Áno. Ale veľmi málo rozhodcov túto loptu píska. 11-5, 6-bodový rozdiel. Po oddychovom čase zatiaľ Richard Vlkovinský nemusel siahnuť do tohto trénerského arzenálu a pritiahnuť si svojich hráčov. Zatiaľ to robí iba Ľuboslav Šalata. Skrátený servis od Kašpera.
a zablokovaný Malina. Zablokovaná akcia Prešovčanov nie prvýkrát. Už 8 bodov získali Humenčania touto hernou činnosťou, teda úspešným vykrytím siete blokujúcimi hráčmi. Zatiaľ Humene veľmi dobre číta hru Halaja. Prakticky je to vždycky na dvojblok. Teraz sa síce presadil Prešov, ale stále je tam ten dvojblok a hráči Prešova majú veľmi ťažkú situáciu sa presadiť. Digaňa po nástupe na ihrisko teda si zapisuje aj bod do svojej štatistiky. Out mladého nahrávača Jana Halaja. Z 3 podaní 2 pokazil, čo nie je práve najlepšia štatistika. A pritom hrá plachtiaci servis, ktorý by mal padnúť do ihriska. Tomášik ten smečuje, ale teraz skrátil svoj smečovaný servis roládou. Žilka vyhadzuje loptu do autu. Množstvo chýb prešovských hráčov znamená, že už je to 14-6 pre hostí, ktorí mieria za svojím druhým titulom v slovenskej extralige. Tretíkrát sú Humenčania po sebe vo finále. Lani neúspeli z VKP Bratislava. Predlani získali svoj prvý titul. Z VKP Bratislava tá séria bola veľmi napínavá a prakticky sa rozhodlo v poslednom zápase v Humennom vyhralo VKP 3-2, čo bolo veľké sklamanie pre Humene. Tohto roku Humene čakalo na VKP vo finále, ale dostal sa tam Prešov, čo je trošku menšie prekvapenie, je to nováčik, ale nie je to zase až taký nováčik. Prakticky jednu sezónu hral v druhej lige a hneď postúpil do extraligy. Tomášik nám ukazuje na servise, že není niekedy dôležité použiť silu, ale rozum a techniku. A veľmi dobre takticky servuje skrátený servis na Digaňu a ten má s tým trošku problémy. Tomášik ostane na podaní, pretože aj keď lopta z ruky Hriňáka skončila v aute, bola aj cez dotyk blokujúceho hráča. A hneď na to zareagoval, veľmi dobrú prácu teraz odvádza libero Váhovský, ktorý poslal Digaňa dopredu a sám to prihral. Lenže napriek tomu Halaj bohužiaľ, zatiaľ mu tá nahrávka nejde. Asi dochádza k striedaniu. Alebo k timeoutu. Áno, 16. 16, technický timeout. 16-6, rozdiel 10 bodov. To je markantný rozdiel. 25-13, 16-6. Prešovčania sa nedostali ešte ani na kvótu jedného setu. Vidím, že Husár už drží tabličku na striedanie a tretí nahrávač Sobko má tiež tabličku, takže uvidíme, čo urobí tréner Prešova Šalata. Je to zaujímavé, pretože málo družstiev má v svojom kádri 3 nahrávačov pri zápase. Stalo sa to aj Humennému, keď bol Mata už jednou nohou v policajnom zbore, tak v čase, keď sa už hovorilo o tom, že odchádza, tak potrebovali Humenčania narýchlo zohnať nahrávača a v podstate mali potom k dispozícii až 3, dokonca až 4, keď prišiel Tomášik. Áno, Tomášik nahráva dneska veľmi dobre, som milo prekvapený, pretože včera nahrával Seda Pol dobre, ale potom musel prísť Mata, pretože Tomášikovi sa prestalo dariť. Hovoril som aj s trénerom Humeného, tak mal problémy zdravotné, tak asi to bol dôvod, prečo mu odišla kondícia. Ale Mata je pre Humene veľmi dôležitý hráč. Vidíme Maroša Sobka s 9 na palubovke. Teda došlo k zmene, aj Laco Husár je už na palubovke, takže prišlo k dvojitému striedaniu. Áno, Sobko príjem smeroval na druhú stranu, dotkol sa ako zadný hráč lopty, čo nie je dovolené. Husár musel zachytávať loptu svojim príjmom. Konečne Tomášik, ak by sme boli fanúšikmi toho slabšieho týmu, tak konečne Tomášik odstavený od servisu.
17-7. Dobrá kombinácia. Humenému vôbec nerobí problém si dobre prihrať a potom Tomášik má sľahčenú úlohu zahrať kombináciu, ako teraz s Jakubovom to bola tzv. Skrátená streľba vo volejbalovom žargóne a bolo to nahraté na jednoblok, čiže žiadny problém pre Takého Jakubova. dobrého smečiara, akým je Jakubov. Ale Hriňák dáva príležitosť ešte sa pozviechať v tomto sete pre Prešov. Niekedy už pod dojmom veľkého rozdielu môžu urobiť Humenčania aj takéto chyby ako Hriňák na podaní. Javorčík skákal ďaleko od siete. Out. Žilka sa hnevá na Sobka, ktorý mu nahrával. Škoda je, že Prešov aj Žilka je pomerne vysoký hráč a teraz tá nahrávka pre Javorčíka bola do hlavného, do zóny 4. Vysoká nahrávka, dostatok času na to, aby blokovali traja hráči. Bohužiaľ to Prešov vôbec nevyužíva. Vyzerák do autu, mieril to veľmi tesne k čiare. Lopta končí mimo ihriska, ale stále 19-9. Videli sme, že Richard Sokolinský aj napriek tomu vyčítal svojmu kapitánovi, že urobil chybu. Dobrý servis teraz od Husára. A pozrite sa, Javorčík musel iba bagrom prehadzovať na druhú stranu, lenže pre Prešov to nebolo nič platné. Žilka zablokovaný dvojicou Kašper Jakubov. Na bloky, alebo na obodované bloky 9-3 pre Humenné. Veľmi dobrá práca Jakubova na bloku. Sobkovi prepadla lopta cez prsty a okamžite dojde k zmene. Namiesto Husára Marek Malina a namiesto Sobka Jan Halaj, čiže vracajú sa hráči základnej šestky. Mimo z nej ostal iba Peter Beňa. Šachy v zostave zatiaľ neprinášajú žiadny úspech. Humenčania bez ozmeny. Jakubovovi servis nejde tak, ako by si predstavoval. Stále sa snaží udierať loptu veľmi tvrdo, razantne, ale z 5 servisov 2 pokazil, 2 podania. Kašper musel zachytávať ten skrátený servis na predného hráča. Obetaví Prešovčania zachránili výmenu. Tomášik si pripisuje druhý bod útočným spôsobom, nie blokmi. Pozitívne je na hre Prešova, že zabojovali a takto sa musia pokúšať, ak sa chcú vrátiť opäť naspäť do zápasu, za každou loptou bojovať, ale hovorím, Humenné hrá veľmi, veľmi dobrý volejbal a zatiaľ nič nedovolí Prešovu. Žilka si poradil s Javorčíkovým a servisom a Prešovčania mohli ísť najrýchlejšou cestou bodu, teda stredom siete. Treba sa zaradovať aj z takéto veľmi dobrej akcie a zatiaľ na strane Prešova by som povedal, je skôr rezignácia ako bojovnosť sa dostať naspäť do hry. Červeňák takticky strieda Poláka na podanie. Túto alternatívu striedania sme mali možnosť vidieť aj pri priamom prenose, ktorý sme vysielali z Humenskej haly počas druhého stretnutia finálovej série a videli sme, že Červeňák naozaj veľmi výrazne pohrozil. Opäť nahrávka veľmi tesne na sieť. Ešte stále sa hrá. Halaj vyzýva Malinu. A teraz Jakubov do pásky, mám pocit, to bolo.
To už je jedno, pretože lopta končí v poli Humenného 22-12. Po dlhšom čase sme videli aj dlhšiu výmenu s prešovským úspešným koncom. Takže Tomáš Červeňák po druhýkrát môže servovať. A Jakubov si v repete vylepšil náladu. To, čo som hovoril predtým, že Prešov neblokuje od stredu, tak teraz sa to nepotvrdilo. Digáňa práve že chcel pomôcť na strede a nestihol blokovať potom Jakubova, kde Tomášik veľmi dobre a rýchlo zahral na útočnú čiaru a Jakubov mal prakticky, jak sa hovorí, prázdnu bránu pred sebou. Halajová práve znova snaha o zavedenie nového prvku do útočnej kombinácie, teda spoza útočnej čiary, ale nebolo to ideálne. Humenčania za stavu 24-12 majú znova, tak ako v prvom sete, za tohto stavu 12 setbalov. Tak to bola veľmi pekná nahrávka do kolíka, do výšky. Digáňa, ktorý vidieť, že Skokanský je veľmi dobre na tom, mal možnosť smečovať do diagonály alebo do čiary a to je cesta, ktorou musí ísť Prešov, ak chce ešte úspieť v tomto zápase. Bude to mať veľmi ťažké, pretože druhý set sa už chýli ku koncu. Halajov servis, Hriňák skrotil, ale Mizerák narazil na vysokého Farona, dvojmetrového blokára. Súboj stredových hráčov teda v prospech Prešovčana. A je koniec. Faron tentoraz zahral v sieti, to znamená, že za stavu 25-14 je koniec druhého setu. Humenčania využili druhý setbal a vyhrávajú na ceste za svojím druhým titulom 2-0 v štvrtom finálovom stretnutí. Môžeme povedať, že už o niekoľko minút, desiatok minút sa dočkáme ocenenia pre najlepší celok tohtoročného vydania Slovenskej extraligy. Prešov zatiaľ... Môžem pokračovať. Máme tu áno podanie, štatistiku podania. Humenné urobilo viacej chýb na podaní, ale môže si to dovoliť, ale príjem podania úspešného príjmu teraz bolo Humenné lepšie, 54% proti 40% z Prešova. Ale uvidíme chyby na útoku. Tam to asi bude, áno, opäť 9 chýb na útoku, iba 2 chyby na strane Humenného a tam 33% na útoku a 72%. Proste tá štatistika hneď ukáže, že ktoré mužstvo dominuje. K tomu pridáme 4 bloky, priame bloky Humenného a výsledok je jasný pre Humenné. Výsledok je jasný nielen zo štatistického pohľadu, ale najmä pri pohľade na skóre. Len 13 až 14 bodov dokázali získať domáci Prešovčania v štvrtom zápase, čo je naozaj veľmi málo na finále Slovenskej extraligy. Aj keď môžeme hovoriť, že Prešovčania sú určite spokojní s tým, čo dosiahli v tejto sezóne, že sa dostali do finále ako nováčik, tak vo finále by sme mohli očakávať väčšiu rivalitu. Aj keď hovoríme o spojeniach medzi Prešovom a Humenným, veľmi živých spojeniach, aj napriek tomu tá rivalita a tie emócie by mohli viac byť na povrchu. Hráči ako keby už sú uzrozumení s tým, najmä teda hovorím o Prešove, uzrozumení s tým, že jednoducho táto sezóna sa končí týmto zápasom. Určite je pre Prešov veľmi ťažké, keď prehráva 3-0 a 2-0. Prakticky jasne v tomto zápase prehráva, je prehratý, ale hráči by si mali uvedomiť v hlavách, že si majú vychutnať tento zápas. Ano, sú prvýkrát vo finále väčšina, okrem Beňu, väčšina hráčov a dostali sa tam cez ťažké VKP, ktoré bolo favoritom.
A myslím si, že to by bola cesta, aby si išli na ihrisko zahrať, ale na druhej strane je pravda, že Humene hrá veľmi koncentrovane a veľmi dobre vo všetkých činnostiach a pokiaľ Prešov nenájde vo svojich rádoch hráča, ktorý by zobral zodpovednosť tak, ako Beňa ju zobral v semifinálových zápasov, ale uvidíme, Beňa sa vracia naspäť na ihrisko, takže možno uvidíme lepší volejbal zo strany Prešova.